pravá ruka zíde na podlahu, keď skočíme do dreku. Pravá ruka teraz bude držať, ona ide iba tu a teraz vyhrať, takže babi, držíme vám palce. Snažte sa jedna tú druhú prekonať, vytiahnete vaše tanečné zbranie, idem a... Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz a 2, 3 a 4, 5, 6, 7, 8. Všetci sa ísť na jeden furt. Dobre. Zateskáme ešte raz. Ajde druhá strana, poď. Poď. Takto sa tanci.
Môžeme rozcvičíme si boky v pánvu na druhú stranu. Super, teraz si dáme 10 drepov a vy nám budete počítať po anglicky. Dobre, takže ideme na to. Také pomalšie tempo. A 1, 2, 3, nepočujem. Hlasnejšie. Tak teraz si dáme, posunieme trošku ruky, takže si dáme 10 klikov. Ale pozor, poprosím aj dievčatá, dámy, slečny, ženy, pokúsime sa dať naozaj tie základné kliky, špičky, ruky nie na kolanách a ideme na to. Vy nám počítate od 1 do 10 pomalým tempom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super. Super. Teraz si precvičíme brušné svaly. Ale nebudeme robiť klasické brušáky, ale dáme cvik, ktorý sa nazýva horovazec. Vie niekto, ako vyzerá? Priatelia, tu a teraz, len a len pre vás, naša ďalšia show.